in effect, so check it out. To dievča tam v rohu práve hrá svoju rolu. Nechajú tam stáť, šlapa z nohy na nohu. Je to fakt, to dievča je splašené a ty vieš, pozor na ňu veľmi skúsené. A keď budeš dávať svoju ruku, ukáže ti chrbát a máš to v suku. Pekne chodí a nerozpráva šancu, ale každému zás nedáva. Všetko, čo robí, iba predstiera, porady zozbiera a tým ťa vysmieva. Nemôžeš s ňou uzavrieť priateľstvo, pokiaľ nemáš peniaze a nové auto. Musí sa pripraviť, utrácať peniaze a všetko urobiť to, čo ti rozkáže. Ona pozerá do kníh vždy znova. Žena sleje chlape, čo ho môže obdivovať. Jo, keď nemá chlapca, tak ide do klubu, o ktorom si myslí, že je super na druhu. Ale to je iba taká obyčajná krčma, no DJ je typ, nejaký veľký pimp, ale druh toho miesta a zábavu, čo má. Ona strašne ľubí a rada chodíva. Jo, peniaze, postavenie, úspech a slávu. Dievča chce niekoho, ktorí ju majú. Bojuje iba o materiálne veci, predstiera priateľstvo, oddáva sa ti, rozpráva milo a nepoužíva slang. Aby dosiahla svoje, tak spraví čokoľvek. Odporné dievča, kamene, chladný fit, ostáva v posteli, prekliatý víkend celý a chlapci prichádzajú, odchádzajú ako na páse. Teda ide prádlo, jak sa jej zachce. Nikdy nepoznala meno, nikdy nevidela tvár, na ulici choď okolo, no nepozdrav. Všetko, čo chce, je len dať niečo dnu a preto nepozná hrať pravdivú hru. Yeah, I like it to kick my special thanks to my niggas from Los Angeles, Compton. I give a shout out to NWA, Dr. Dre, Easy E, MC1 and DJ Yella. You know what I'm saying? ATL above the low, Go 187, KMG, Joseph Chaos and Go Mac with the sack. Yo, RC, AMG, second and on, my boy DJ Griggs in the house. 185 hits to the DOC. Yeah, Penthouse players quick. Play your hand and see graduate. Yomo and Marky. Michelle. Oh, living like Buster. Woke up the pimpin' that Black Mafia life. Yo. Yeah. Yeah, yo, the Just Like Compton. CPO. The Willen in Black. The Incredible Young D. The Chip. Peace. We out of here. DJ Festory. A bitch is a bitch.